combat. If you say so. Sorry boys, já len prechádzam, mňa si nevšímajte. Hello bro. Počkaj, vy ste išli sem dole za mnou? Dobre, pohoda. Nájdeme to, ja som tu dole. Tady si... Jo, pojď za mnou až sem dole, jo. Ja sa tu chcel len pozrieť, daj mi svetý pokoj, blbečku. Tuto je totiž to niečo, čo som tu chcel... Á, ja som to vedel. Jojo. Ó, kurde! Ó, run! Wow, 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 čo to? Jesus. Ó. Ježišmaria, kde to som? What the hell? Prohledej okolí. Jo, shut the fuck up, tam hore. OK, odtiaľ to taká jednoduchá cesta nebude. Neno. Zoskenuj to BD. Jeskyní houba. Záhadná houba, ktorá vydá zvláštny kyselý zápach. Vírusky sa vyskytujú v celé jeskyne síti, ačkoliv o jej chování je známo jen málo. Ne, to si robíš škoda, že sa tam prichytil ten chuj. Tak. At last you grace us. I am one of the last faces you'll see, I expect. These caves will be your tomb. Ha! Oh. OK. Jakkoľvek povieš. I guess. Super, tak to bolo hodne tesne, ale zvládli sme to, pretože tu je nejaká svít odmena. Takže tu máme nejakého bounty huntera ďalšieho, ktorého budem musieť rozsekať na tomto mieste. Sounds good to me. Počkaj, zase budem musieť vrátiť asi rovnakou cestou, že jo? Wow, skoro som do toho napálil. A tuto máme skratečku. To je na začiatok, že? Tak, pohoda jazz, pohoda jazz. No to kamaráde, počkaj, hneď som tam pri tebe. Už som čakal, že sa rozbijem. No dobre, sem dole to nepôjde, ja to budem musieť zlániť nejak inak. Ďalší, tretí, jo, ešte. Paráda. Krásne zo všetkých, ktorých droidov rozbil. Otázka je, kde som sa tu dostal? Ježišmaria, tu je veľa chodie. Môžem ísť dole, môžem ísť ešte hore. Čo to tu je? Ravis nařídil jesom, aby posadili si jeským. Verili, že když už nic iného, tak díky instinktu, že sa tam skrývajú nejaké informácie o tom, kde sa nachádza jeho pohrešovaný pán. Jo, takto až. Wow! Hello! B1! Čo to je? Nevím. Môžem ísť tadeto dole, alebo prípadne tadeto dole. To sú ale dve rozdielne veci. Wow, chill. A dole s tebou. Ježišmaria, prečo som si dal ten steampack pre boha?
Depo Raider. To, co kdysi byla republikovým zařízením pod povrchem planety, nyní jako mnoho jiných věcí na Koboch ovládli nájezdníci. Tak, dobré, další dvě žičky down. Krása. A tuto máme čo, nějakou svít vez určitě. Bomberbundu, jo. Tu už náhodou nemám, já jsem přisál by som, že už mám. Ale nevadí. Tak, znova troška vyšší a teda zaskočíme tady, toto by malo být bezpečnej si spát, jo, na tuto stranu. OK, je to tak. To se mi vůbec nelubí. Vyzerá na velkou, velkou, velkou arenu. Ne, že to počujem pod povrchom. More of you. A Jedi. How fascinating. Ravis told us tales, but what a thrill to see you in the flesh. I will enjoy studying your remains. Should your exploration turn sour? Počkaj, takže tu ich je viacej. Dúfam, že to nebude nejaký hromadný súboj. Ježišmarja, dúfam, že to nebude nejaký súhromadný súboj s Bounty Hunterami, že to bude mať viacerých. No minimálne už dvoch tu máme, ktorí sú pekne nakrknutí. Príliš vzdálená jeskyne. Dva prospektory sa navzdory nepríznivého súdu dostali hluboko do jeskyních sítí. Ocitli sa však v pasti a naríkají, že to môže byť že im to môže byť jejich konec. What the hell? Okay. Táto vec je hodne rýchla v tom vybuchovaní. A do prdele. A do prdele. A do... Ono problém je, že ja tu nemám žiadny save nikde na blízku. Au. Au, what the fuck? Okej, dobre, pôjde. Nemusí to byť loot, to vybuchoval si len ty. Blbečku. Ale no, to som tu nečakal. Jau, dobré, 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 nepribližovať sa k veľkým búchajúcim píčovinám, au. Hej, nepřítel, no shit. Jak si na to prišiel? Čus. Dobré, dva explodovaný, paráda. Ešte nejaký dokonca podobno, opatrníčko. Ono keď ako na tom Rancorovi chcipne, ja sa toho Rancora... Ohohohoho, tu je náš starý škótsky kamoš. Ja sa reálne toho Rancora nebojím, čo sa týka jeho movesetu, pretože viem, že to prežijem asi, asi. Ale... Čo sa bojím je ten jeho instakill move. Ja ho pôjdem rozhodne zabiť, ale... Teraz by chcem otvoriť takto skrátečky. A možno keby som tu našiel nejaký bonfire, tak by to tiež vôbec nebolo od veci. Oh shit. Oh shit, to sú dva magnadroidi. A ďalší nejaký bounty hunter. Ty vole, to sú sami magnadroidi. Jesus Christ, do jakej jaskyne som to prišiel? Počkaj!
Není tento magnát nějaký speciální? Alebo se mi to len zdá. Wow! OK, tento magna droid je nějaký hustý. Alebo len ja som taký lamák, hej. Počkaj, nemôžem týchto dvoch magnadroidov nahackovať? Nedajú sa magnadroidi nahacknúť? Ne, magnadroidi sa nedajú nahacknúť. Tí sú príliš OP a tam sú dokonca dvaja pri sebe, hej. Toto tu, dámy a páni, je hodne, hodne zlé. Tých dvoch asi nemá šancu ako úplne zabiť. A má len 4 steamy. Pozerám, že táto jaskyňa je plná tých najnebezpečnejších nepriateľov. Tak si dáme troška chill. Scuva, hey, what's waiting beneath the surface this time? These streams climbs have a most mysterious resident. The Visit Lucker. Vesedničí halec, jo. Dobré. Nice, I think. Tak, Scuva, let's go! Chcem počuť zvyšok tvojho príbehu. Chcem páčiť vždycky, keď tam skočí, tak spraviť taký krak. A dole je nejaká bedinka, pre ktorú si pôjdem. A som teda myslím, že tam vidím bedinku. No, kamaráde, čo ten tvoj story? Jak to bude pokračovať? But you can no more fit a basilisk in a lurker's lair than an oyster in a thimble. Sounds right to me. Could I interest you in a tale? No dávaj sem, Scuva! Preto som si sem prišiel, ne? Back to your story. Were you actually marooned in deep space by Captain What? Aye, lad. There I sat. Tummy a rumble, gazing out at the void. My somber reflection staring back from the porthole. Was it hours? Years? Neither would faze me, but I do recall this. After a term most interminable, there she was, like a bowsprit cutting through a crest. A great space whale, still sporting the grapnel's imprint on her side, emerged from a parted void. Nekecaj, zase tá veľryba, jo. Brings the salt to my eyes. Ja, je to taký smutný príbeh. Veci sa zmenili doma, asi sa vrátili, jo? No tak to som zvedavý. Purgil. Z hlubokého vesmíru zachránil Purgil, obrovský vesmírny tvor, ktorý z kovu ve svém hypertunel odnesel späť do známeho vesmíru. Leta sa pak marne snažil nájsť svojho zachránce. Tak čo, bude tu dole niečo? Jasnačka. Tu dole hlavne chýba len nejaký Bonfire Boys. Duelista. Takže nelenže tu máme dvoch magnadroidov. Ešte tu do toho máme Rancora a ešte tu do toho máme minimálne 3 cely s Bounty Huntermi. To znie ako hodne zlý deň pre Kala. A mám len 4 Steam Packy, čo ešte nie je úplne najlepšie. Well, let's go then, čo iné nás zostáva.
Já jsem ho chcel prostě nasrat, že jo. Jednoho toho dvakrát droida jsem musel dát dole čo najrychlejšie. Preto jsem použil ultimátku. Dobre! Sice jsme si navzájom dali, ale je dole. Holy moly, dobre, dvaja magnadroidi, jeden steampack, to je docela dobrý deal. Sice jsem použil ultimátku, ale to je jedno. I don't care. Já myslím, že ty magnadroidi spali, to znamená, keby som těto vázy tu nezbúral, tak si ma nevšimnu. Yet more of you. Finally the prey comes to me. Rave said you would. He sends us many places and we obey. You, however, should concern yourself more with surviving. No, righty then, takže ďalší pán, jo. Kto sa bude dať ešte nižšie? Jednoznačne, ale kam vedie tento výťah? Skratka otevřená. I don't think they fell through a hole in the roof every time, Eddie. Jo, a tu máme bonfire. Ale že sa tak troška bojím, že keď si pri ňom sanem, tak tí magnadroidi sa znova oživia. Ale teraz mám skrátku otvorenú. To je super. To znamená, že už kedykoľvek môžem pokračovať odtiaľto. Takže bez toho, aby som ich oživil, mám ešte 3 stimy. Sa chcem pozrieť, čo je tuto nižšie. Aha! Paráda. Ďalší boost. Ďalšie skúsenostné body. No jak sa dostanem k tým borcom? Ow. Že by? Hey BD, a little help. That's how you do it. Ty vole, ja môžem odteraz. Nekecaj! Ja môžem hackovať Magna Guardov odteraz. Oh shit. Oh no! You see that? Prečo ma to tu neprekvapuje? Takže toto sú nejaké špeciálne cely, ktoré tu Ravy spravili, jo? Boom, kde som to dopadol? Oh. I bet Z can get the data off this disk. Okay, že by... Oh, s týmto sa to otvára! Tie cely, teraz to už dáva zmysel. Dobre, takže čo mi tu mŕtvi Jediové? Tela dávno mŕtvych Jediov, ktoré v jeskyni pravdepodobne provádeli výskum. Jejich telo naznačuje, že zabil niekto mnohem väčší než oni. Kto vie, kto to asi mohol byť? Jo, takže teraz už keď vieme, jak sa tieto dvere otvárajú, tak bude úplne jasné, čo tu spravíme. Máme troch bounty hunterov za úlohu na dole a jedného rankora, boys. To budú ešte husté súboje, nebojte sa nič. Padlý rytíř. Telo rytíře Jedi je brutálne napadené neznámou silou. Neznámou silou? Ja myslím, že je docela známou silou. On by mal doraz, že jo? Tak, dobre, otvorená ďalšia lokácia, skvelé. Teraz sme kde? A do prdele. A do prdele! To si robíš kozy! Toto je nie fér.
Hey, BD. Second wind. Good. Tam to pokračuje. Ty vole, ty vole, ty vole. Help, please. Toto to stále není fér. Close. Ja som sa snažil, ty vole, ja som sa snažil, ale nakoniec som sa tam zasekol, boys. Ale jedného som dal dole, druhý bol na polovičke, keby som to zvládol. Život sa mi jak tak ako... Jako fakt som nečakal, ty vole, že tuto ich na mňa hodia blbečkou. Oh, ja som tu, jo. Let's stop for a moment. Shit, tak close. Videli ste, že som nič nekomentoval, videli ste, že som dal totálny fokus. Ah, shoot. No nič, tak ideme si pre repete. Oni sú tu už len dvaja, pretože toho jedného som zabil. To je jedna vec, ktorá ma docela štve úprimne. Jo, ten jeden nemá... Ja už by nemal... Keby som mal jeden s tým viacej... Tak tí borci by doslova nemali šancu. Bohužel, no. A čo ma docela štve je, že ten súboj sa neresetol úplne, hej. Čo je docela prúser je, že ten... ...súboj sa neresetol úplne. Tu máš, blbečku. Máš tu svoju minus 5. Ty vole, dáš mi šancu? Na útok? No, tento typek je nejaký hustý, keď je solo. Dorážečka je po ňom.
Prince Pattern, poražený boss. Hovorím, troška škoda, že sa to neresetlo a že som nebojoval so všetkými tromi, pretože teraz by to zase prišlo. Že som to mal zbytočne jednoduché. Čo už. Naslajsuj to, BD. Keby to tak otvorilo, ale tie ďalšie lokácie, nezabúdajte. Že tu ale ešte stále máme mistra Rancora, boys. Jo, to je tu všetko pozavierané. Ešte musím Rancora dať dole. Čo to? Echo? Where is he? Where is Dagon Gera? I don't know. We couldn't find him. But he murdered Jedi. He must answer for his crimes. I understand. You're following your code, and I am following mine. I owe him everything. But you, I owe nothing. Ty vole, Ravy sú tých Jediov, Ravy sa dočala Jedi Killer. No ja sa nečudujem s tým, jak je prakticky nezničiteľný skoro. Tak väčšina Jediov si uvedomí, že ak ho má dať dole, alebo že ho vôbec môžu dať dole, tak ich zničí, že jo. On na nich využije to, že proste nevedia, že keď ho rozseknú, tak nedáva mrt. Ravy z verný Daganov poručík prochází kobol, hledá svého zmizelého pana, jo. Každý Jedi dostane na píču, ktorý sa mu postaví do cesty. Rancor! Ohoho! OK! To bolo hodne rýchle. Tri rany. Tento je hodne nabústený blbeček. Strašné bomby. Rancor je stále rovnako hardcore nepriateľ jak na začiatku. Problém je, že ja proti nemu proste často nebojujem. Ja som proti nemu bojoval xxx hodín dozadu.
To znamená, totálne som zabudol, jak teda funguje a tým pádom ako mi ubral hodne veľa lekárniček, jo. Keby som s ním ho videl čo aj 2-3 krát medzi tým ešte, tak by toto bolo mnoho jednoduchší súboj. Problém je, že som medzi tým bojoval s desiatkami iných nepriateľov a to bol naozaj problém, ale zvládli sme ho. Zvládli sme mistra Rancora, baby, prekvapivo. Čo tu máš, Bidi? Rancor Prey, ačkoľvek zústava záhadov, jestli nájsi si nejak nalákali tohoto Rancora do jeskyne, nebo jestli tu už byl dlouho, je jasné, že bestie měla přesto zajištěný stabilní potravu. No mňa teraz ale zaujíma, jak ja sa dostanem k týmto veciam tu. Pretože echá sú tam. To znamená, že jednoznačne sa tam musí dať nejak dostať. Aha, tak túto celú už asi tiež vidím, jak otvorím. Wait, wow, čo tu ty robíš, blbečku? Oh, ne, do prdele, oh, fuck. Ježišmaria, tu je ešte jeden nepriateľ, ja som si ho vôbec nevšimol, myslel som si, že už je po boji. Počúvaj, kokotko. Stop it, umri, fuck off. Tak, ono tu totiž to máme jedného chuja a toto bude musieť byť ale hodne rýchle. Ejo. No, bude musieť byť hodne rýchly s týmto, inak mi vybuchne vo ksichte. Yes! Dobre, takže máme otvorený... druhý sweet spot! To by sa Kal najprv nemohol zabiť. Tak, tady toto už doskočí. Máme posledný steampack, boys. Literally posledný steampack. Dobre, čo je to tu? Tam je ešte hore nejaká cesta. On tu každý z tých raiderov bude mať vo svojej jaskyni pravdepodobne. We're all the way down here trying to reach through the stars. We all must do our part, Padawan. No matter our place. I suppose. Jak nahoře, tak dole. Dva Jediové a rytíř Padawan diskutují o okolnostech, v kterých se otisli. Padawanka vyjadřuje pochmurné pobavení nad tým, že se staví být tak daleko od svého cíle. Že jsem hore. Wow, hovorím. Každý tu bude mít podle mě bedinku s nějakou sweet vecou. Dobre, pohoda. No a ešte ten posledný by mal mať nejak jaskynu. To je ten pri tých magna droidoch. Počkaj, tie veci nevybuchujú. Oh, ja som si myslel, že sú jak to, že sú jak tie bomby, že oni po chvíli vybuchnú, keď ich držíte. Ale tieto kraviny nevybuchujú, no tak to je jednoduché, to sem doneseme z hora. Jejda, ja som bol úplne posraný, že vybuchnú za pár sekúnd. Rovnako jak tie míny, no tak ja som úplne blbý, hej. Ja som úplne prepatý. Okej. A dva republikové vedci sú nadšení objevy, ktoré učinili v jeskyních, ale nemohol len tak dál analyzovať bez ďalšieho výskumného vybavení. Dobre. Duelista Grip, super, dámy a páni, tak máme tieto jaskyne prejdené. Som nečakal, že budú až také gigantické, popravde. Naozaj som nečakal, že budú až také veľké. No a teraz máme mapu prakticky celého Kobohu. Takže ak mile vyjdem von, sa pôjdeme instantne pozrieť na to, či tu náhodou niekde nemám ako Steamy a takéto upgrady, to je najdôležitejšie. 6 bodov skúseností mám. Ja vôbec neviem, do čoho to mám dať. Dáme to do síly, že by? 4 talenty pripravení. Telekineze, toto je čo? Jo, to je to...
nejak uskakujete a dostávate. Jo, ja si to dám, aby sme to mali kompletne teda, aby som sem, mi tu nič nesvietilo navyše. Čo máme toto tu? Výtah energie, jo, aj to si môžem teoreticky dát. Toto je nejaký mega odhod, že jo, radial push, push. Nekolik nepriateľov naraz. Široká oblasť. Howling push. Ejojo, tým odpalíte viacerých nepriateľov a pary push. Sysnutý mer 2 tesne pred útokom nepřítele je pošlete do vzduchu. To znie hodne dobre toto tu. To znie aktuálne hodne dobre, to som si aj nevšimol, že tu je. Jako parírovať zer dvojkou? To znie dobre. A teraz sa teleportneme odtiaľto do hladnej osady. Tak, dámy a páni. Pozrite sa, koľko bedínek som tu vynechal. Teraz mi tá hra oznamuje, kde všade sú bedínky. A nechal som ich tu kurevsky veľa. A otázka je, jakým spôsobom... Jo, počkaj, tuto je táto oblasť, do ktorej som vtedy chcel ísť. Otázka je, jakým spôsobom mi to ukazuje prípadné Steam Packy. Pretože ono mi to ukazuje pravdepodobne len bedinky toto tu, že jo. Ja tam, kde nemám, a to je docela zaujímavé, pretože mi tu ukazuje 100% a pritom tam ukazuje stále bedinky nevylútované. Vrej, tu mám bedinku nevylútovanú za tým domom, jo. Šišmaria, toľko som tu toho nechal po sebe. A to je hrozne zaujímavé, pretože ja som si myslel, že keď ukáže 100%, tak... že vám to ukáže, akože všetky bedinky tam dali, ale podľa všetkého ne. Pamätáte si na túto lokáciu, kde sme nemohli ísť nejakú dobu? Tam bol bonfire, že jo? Ježiš Maria! Tu je skúf! Čo tu robí ten blbeček? Hello, kámo! Čo tu do prdele ako zbieraš? Vzácny kúsok, jo, hovoríš. The fabled farfish. Its tail is one riven with greed, soaked to the bone with tragedy. There are scant few far left on account of their succulent glands. But I do not intend to harvest the poor creature for its organs. No, tak dávaj. Kamaráde, ja by... What the hell? To je docela funny, jak do niektorých... loužiček proste práskne po kolená a do niektorých, ktoré mne sú pokotníky, tak úplne celý proste skočí. What the fuck, kam tam do prdele skočil ten blbec? Playing matchmaker, huh? You found another fawfish before? No. But fishing's about leaving the world better than you find it. A ripple's only as good as the stone you cast. Every tale, lad. So... after years of searching for the great whale, I returned home to the frozen shores of Sakavi Tar, where my tale began. And this world on which I was weaned and warmed seemed but a moon to me careworn eyes. So small. I foot-slogged my way back to Undun's cave, but I found it empty and somehow colder than I remembered. Okay. You know, lad, sometimes the truth brings peace, and sometimes it brings sadness. The fish is nae always what you thought it would be when it bit the line. I've dragged myself out of that cave and back to my village. And what I discovered next sent a spar through me thrice-pickled belly. No die. All me kith and kin, all been burned, ravaged by famine and cold. For none other than Captain Wanyik Wet had been fishing in their waters. Oh clearing no! A few fish remained and taken him off world. To je zmrt. That I found myself once again in search of the dread captain and his crew. Oh no. Not just for my own justice, but to liberate my very home. When we next speak, I'll tell you what became of my crusade. Ty vole, čože on sa normálne vydal na krížovú výpravu proti svojmu bývalému kapitánovi? Tak to chcem vidieť, jak to dopadne, hej. Ale najprv ma zaujíma, jo, pamätáte si túto lokáciu? Jak som vôbec nevedel, že what the fuck, čo tu ďalej? No, tak teraz máme už možnosti.
Máme tu nějakou sweet bedínku, to je jedna věc, jedna možnost. D1 materiály. Dobré dámy a pánové, takže ide sa späť na mesiac. Pretože tam mám ešte tiež zo pár hodne dorobených vecí. Minimálne ste ma upozornili na jednu modrú somarinku, ktorú tam môžem ponovom otvoriť. Tak, ukážte. A tam sa môžem aj teleportovať na mesiac? Nie, tam musím ísť loďou. Jo, budem sa snažiť byť opatrný. There he is, my favorite scrapper. You know any others? I do not. But together we've taken on a few bucketheads. Don't forget the KX droids. How are we still alive? Hey, čo ty? Čo kuktíš? Grease. Jo, viete čo? Prvú vec, ktorú musím hneď instantne teraz spraviť, je dať preč toho Mexikánca. Sorry boys, ale Mexikánec ide preč. Bol to chvíľkový mím. Ježiš, ne, žiadny pornoherec, dobré. A dáme si nejakú bundičku, ale nejakú poustevník. Tu sme dostali nejaké nové bundy, že jo? Tu bol ten boomer niekde. Ale boomera som už dostal niekoľkokrát. Ja mám taký pocit, že niektoré sa opakujú. Okej, a kalhoty si dáme... Povedzme... Tie obrnené. Tie sú moje najobľúbenejšie, tie do tu, jo. A dáme im nejakú inú farbu. Dáme im túto hnedú. Ejo, kal je späť, baby! Tak, paráda. Nastavujeme cestu. A ide sa späť na mesiac. No, myslím, že za hlavnou úlohou. Počkaj, to by ma zaujímalo, nakoľko je kobo hotový. 85%? To je hodne cool, ale... To sme to docela prešli, hej boys. Na tej púšti, ale tam máme ešte veľa vecí. Si myslím. Ne veľa. Colin, I made it through the Lucre Hulk, alright? You and I have different definitions of all right. I wonder why Dagon sent Ravis instead of coming here himself. Akože na tej púšti není až toľko vecí. Není to rozhodne ako Koboch. Myslím, že Koboch je hlavne... Haló? Prečo na mňa všetci pozeráte? Divným spôsobom. Ale je tam ešte zo pár vecí, ktoré tam môžeme spraviť. Ale to je docela fajn, pretože takúto hlavnú exploráciu... Podľa mňa sme si tak nejak odplýtvali. A to znamená, že jestli sa neukáže nejaká úplne nová planéta, tak pôjdeme dosť teraz už len po hlavnom príbehu voz. Vítajte späť na roztrieštenom mesiaci. Vulture droids. Looks like Ravis has more separatist toys than we thought. Doesn't look like they spotted us yet. Think you can land? I don't know. The risky part's gonna be taken off again, and the last thing I want is to be stuck on this haunted rock. You could always build a second cantina. Franchise. Hey, how about you save the jokes for later, jetpack? I can hide the mantis. Last I checked, this ship isn't equipped with a cloaking device. What is she doing? Here we go. Toto už raz robila. Vultures are right in front of us. Vo Fallen Order. Trust her. Okay, that was impressive. We will drop you off. Good luck with Ravis. And to you. Hey, kid. Hurry back. Jetpack, man the guns. Copy that. Oh, and I might need some of your blood. In case I get tired. Kam, jak si se robí prdel totálne, že jo? Chudák Bodhi, akože, čo to kurva, čo to odo mňa chce? No, takže vy tu budete chillovať, ops, pomylil som si malinko dvere. Teraz na tomto mesiaci by sme mali mať plno nových vecí. Jako ja sa pravdepodobne môžem dostať k ohníku a teleportnúť sa niekam preč, ale vec je, že minimálne je tu ešte zo pár lokácií, ktoré chcem preskúmať. A myslím, že
neviem, či nechcem ísť najprv tam dole, pretože tam bola jedna z tých lokácií, ktoré chcem preskúmať. Ja som prišiel odtiaľto, že jo? Jo, jo, tu máme tú hlavnú plochu. Ale som si celkom istý, že tu dole niekde, ak sme boli, tak som tam mal jednu modrú somarinku, ktorú som tam nechal. Jo, Ravisová loď, tam, aha. To sú tie bojové lode, že jo, z klonových vojen. Zaujímavé. Tak, troška to tu vyčilujeme. Dobre, dáme si odpočívanie, aby sme to tu savili. No a myslím, že týmito dverami by to malo byť, že jo. Mne sa stačí dostať... Ježišmarja, ale to bude možno troška problém, väčšine si myslím. Okej, okay. Tuto ste ma niekto v komentáru upozorňovali, že som tu nechal totižto modrú somarinku. A teraz by som sa k nej už malo mnoho jednoduchšie dostať, myslím si. Haha, hell yes, ale potrebujete na to ten skok. Yes, dobre, paráda, díky. Tu som si nevšimol vôbec, by the way, keď som tady to išiel. Až keď som si čítal váš komentár, tak som si to všimol. Level up, super. No a... Hej, máme tu ešte niečo? Ja myslím, že tuto dole už reálne ani nie. Je tu tuto nejaký prechod, jak keby? Jo, ten už viem, kde je tento prechod. To je tá... Jo, ten nepotrebujeme. Tam nepotrebujeme ísť, boys. Tak, a tuto by sme mohli úplne v pohodičke vyliezť odtiaľ, to jestli tu bude nejaká cestička. Jo, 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 toto nás dostane späť. Tak paráda! Tak niekomu tu dlžím za level. Díky moc, palec hore. Ne, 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 na druhú stranu. Na druhú stranu, BD. Toto sa dá aj preskakovať, tieto elektrické, to je docela funny. Tak, dokonca môžem takto to preskočiť, easy peasy. A myslím, že tu už viac toho teda reálne nemám, takže teraz už budeme musieť ísť tam, kde ma hra očakáva, že pôjdem. Opa, výťahom. A zväzame sa po tej druhej lanovke, tam už nás čakajú nepriatelia. Tam už nás čaká poriadny fajti. Mohol by som sa portnúť presne tam, kam potrebujem ísť, pretože myslím, že je tam bonfire. Ale viete čo? Ja sa tam radšej presekám. Ja, čo ty vole, vy ste tu pristáli znova, what the f? Som myslel, že tu na mňa čakáte, hej. Som rád, kde ste boli, na burgery? Jo, na to, že to tu zamykajú, tak to docela rýchlo otvorili znova. Asi ma nebudú chceť pustiť dovnútra. Ravis očakáva, že im idem po prdeliach. No, rozmýšľam, že aj tu by som si mal na chvíľku zmeditovať, len aby som si uložil progres. Tak. A pokračujeme dále. Ty vogo, tam v tej centrále ešte bude pravdepodobne hodne veľa práce. Hop, hop. Wow! Tak toto bolo hodne tesne. Best way up is through the array. Through the array? Počkaj, kade? Jo, tieto dvere, tie boli predtým zavreté, teraz sú otvorené. Počkaj, ale mi to tie bedinky ukázalo úplne na všetkých mapách. Oh, okej, okay. To bude hodne zaujímavé toto. Takže teraz totálne viem, či som niekde niečo nechal, alebo nie. No nič, dámy a páni, ja sa s vami ale budem lúčiť. Ďalšiu veľkú časť príbehové linky si dáme až v ďalšej epizóde a myslím, že možno pôjdeme... Reálne teraz hodne dlho po príbehovej linke. Možno že až do finále, ja neviem. Ale dosť veľkú časť prehľadávania máme za sebou. Takže
Majte sa krásne, príjemný zvyšok dňa želám a uvidíme sa pri ďalšej epizódke Jedi Survivor. Majte sa krásne, príjemný zvyšok dňa želám. Čau.